Poď, pešo. Raz, kráčaj, druhá noha. Dobre, bolo, kráčaj. To je ono, kráčaj. Super, kráčaj. Super, kráčaj. Super, kráčaj. Dobre, kráčaj. Super, kráčaj. Super, dobre. Ideme ku Marianovi, poď. No, koľko má mesiacov? 4-mesačný Express po pasaženovi. Veľmi komunikatívny, impulzívny, krevnatý koník. Super charakter, celkom dobrý rámec, dobrý výzor, dobré farby, znaky. A počúvaj, to ide, len toto prezentujem na YouTube kvôli tomu, že robím to s ním. Viac menej aj motoriku, trošku pohybu, ale aj charakter, že by ho učím, že by, predpokladám, že bude chcieť športovať, ale myslím si, že ten športový charakter treba dávať už v detstve, tak som to robil s mojimi deťmi, tak to robím aj s koňmi, že by už v detstve dostávali, že by chceli športovať, že by mali záujem do športu. To je podstata týchto činností, no a samozrejme aj tá motorika pohybu, aj to je tak postavené, tie bariéry na zemi, že by sa učil, že by našiel sám dištanc, že by riešil sám, že by mal ochotu, že by som nerobil z neho tlačivého koňa, ale športovca. Božou pomocou. Express, Božou pomocou, že to všetko bolo. Tak asi také ten. No a myslím si, že treba, či už je to vek taký a taký, keď má ochotu, má záujem, to je jak moje deti, od malička mali záujem športovať a šport je radosť zo života. Aj pre ľudí, aj pre kone. Kone sú na to stavané, aby nám slúžili. Ten by mal byť do športu, ne? A keď nebudeš športovať, tak pôjdeš do gazdovského vozu, ne? Nie. Hovorí, že nie, že chceš športovať. Marian